Čo ak vám poviem, že nápad na podnikanie, ktorý vám zmení život, už existuje? Nie vo vašich snoch, ani nie niekde ďaleko, ale tu, na tomto webe, v našej databáze podnikateľských príležitostí. Možno ste roky čakali na ten správny moment, ale pravda je taká, že ten moment nepríde sám od seba. Ten moment si musíte vytvoriť. A práve teraz sa vám ponúka šanca chytiť svoj osud do vlastných rúk. Na Naštartuj to už 5 rokov hľadáme a filtrujeme tie najlepšie podnikateľské nápady a franšízy pre náš región. Výsledok? Databáza stoviek overených príležitostí, ktoré môžete začať štartovať ešte dnes. Nie zajtra, nie keď bude mať čas, ale dnes. Pomohli sme už stovkám ľudí nájsť ten správny nápad na podnikanie a cez konzultácie a mentoring vytvoriť aj ich prvý zisk. Každý jeden deň pre vás hľadáme novinky, sledujeme trendy a dávame vám náskok pred ostatnými. My sme tí, čo sa hrabú v dátach, aby ste vy mohli rásť. Takže otázka je jednoduchá. Chcete byť medzi tými, čo o rok ďakujú sami sebe, alebo medzi tými, čo zase len snívajú? Kliknite na pripojiť sa teraz, získajte okamžitý prístup do databázy podnikateľských príležitostí a začnite písať svoj podnikateľský príbeh. Nepotrebujete lepšie podmienky, ani veľký kapitál, nepotrebujete ani tituly. Teraz potrebujete iba rozhodnutie. My vám dáme všetko ostatné. Pamätajte, nikto nepríde a nevybuduje za vás váš vysnívaný biznis. Ste to vy, práve vy. A môžete s tým začať už teraz. Každým dňom, čo váhate, niekto iný štartuje a darí sa mu. A vy ste už iba jeden klik od toho, aby ste spravili to, čo si roky hovoríte, že raz spravíte. A viete čo? Hovorím vám to z vlastnej skúsenosti. Podnikanie mi zmenilo život. Neexistuje lepší pocit, ako byť sám sebe pánom. Keď stávate preto, že chcete, nie preto, že musíte. Keď sa na svoju prácu tešíte a sami si určujete smer. Tá sloboda, tá je na nezaplatenie. A úprimne, želám ju každému z vás. Poďte si splniť svoj sen.